Bola som slúžka. Bola som slúžka vo Viedni. A celý život som tou slúžkou zostala. Nič viac som nikdy nezažila. Nikdy nič viac nespravila. Nič viac neviem. A dnes si nie som istá, či to stačí. Toto ma tiež inšpirovala táto fotografia, lebo tu to vidieť, že tá slúžka je v nejakom slovenskom alebo moravskom kroji. Že v podstate aj keď slúžila u pánskej rodiny, asi dosť bohatej, tak ona ten kroj neodložila. Z nejakého presvedčenia v podstate nechcela si obliecť túto uniformu. Že to bol ako keby výraz politického presvedčenia tej slúžky, že si nechala kroj. Toto je ešte tiež niečo, čo mne veľmi ležalo na srdci. Irenka Varínska-Višňovská, stará pani, koncom 80. rokov dala mojej mame spomienky na Štiavnicu. A krásne sú vlastne spísané, že ako Štiavnica vyzerala na konci 19. začiatku 20. storočia, keď ona bola dievča. Ale bolo to akože tak si to oživiť tú Štiavnicu a tiež akože inšpirácia z tej doby. To bolo veľmi dôležité. Film Slúžka sa odohráva medzi rokmi 1912 a 1919 v Prahe, v meste, kde v tom čase žili vedľa seba Česi a početná nemecká menšina, početná židovská menšina. Praha bola mesto veľmi liberálne na tú dobu. Stretávala sa v nej vlastne tá zmes nového a starého. V našom filme to staré reprezentuje dom vysokého štátneho úradníka, ktorý sa snaží vychovávať svoje deti podľa pravidiel. Cisár Franz Jozef je tam na piedestále, predstavuje vlastne tú hodnotu, prečo sa oplatí žiť, hodnotu tej monarchie, toho centralistického prístupu aj k štátom a národom. Do tohto domu prichádza slúžka Anka, 15-ročná dievča z Banskej Štiavnice, ktorá musí odísť z domu preto, lebo jej mama, ktorá bola nevalnej povesti, mala Anku ako bastarda, tak sa vydáva za vdovca s deťmi a zakladá nový život, takže Anka musí z domu. Všetko je pre ňu veľmi nové a všetko začne byť iné, keď si uvedomí, že k slečne Rezi cíti viac, než je obvyklé. A na príbehu tých vzťahov v jednom pánskom dome vlastne rozprávame o rozpade monarchie a vzniku Československa. Asi najviac mi záležalo na tom politickom rozmere. V podstate, že ako taká obyčajná slúžka nejakým svojim malou troškou vlastne prispeje k tým dejinám. Že nemusí tam byť ten Štefánik, ktorý naozaj toho toľko dosiahol ako muž, sa prebil.
ale že v podstate aj tá práca tej slúžky je rovnako potrebná v tej spoločnosti. My sme s Marianou sa stretávali po kaviarniach, lebo ona tam mala akože možnosť niekde na chvíľku odložiť dieťa, a potom sme rýchle niekde spolu utekali a stretli sme sa. A sme si hovorili najprv, že čo by tam mohlo byť, ako by to mohlo vyzerať. Lebo kniha je niečo úplne iné ako scenár. Pre Hanu je to mimoriadne, tá kniha bola pre ňu mimoriadne osobná, si myslím. A cítila som sa bezpečnejšie, ak to, čo napíše, bude vlastne základnou stavebnou hmotou filmu, lebo ona s tým ako autorka musí byť stotožnená. Tie prvé verzie scenára, vlastne tá základná hmota vznikla tak, že ona niečo napísala, poslala to mne, ja som urobila zmeny a zase som jej to poslala s tou poznámkou, že režisérska verzia scenára. A potom, keď ten scenár už bol zrelý na prípravu, to znamená na nejaké faktické kroky, tak Hana od toho odišla. Ja som bola z toho tvorivého tímu v tom reťazci jedna z tých poslednejších a tak som sa snažila napojiť na atmosféru, na náladu, na to, ako už mali oni predstavu o tom, ako ten film má vyznieť a pre mňa bolo veľmi zaujímavé sa ponoriť do takých odlišných svetov, ako vedľa seba bolo vlastne v slúžke jednak ten svet toho šťavnického predmestia, lebo to ani nebola ako Štiavnica v tom mestskom zmysle, ale to bolo niekde nejaká banická usadlosť na poblíž Štiavnice, odkiaľ pochádzala tá Anka, ktorá sa potom dostala do úplne iného protichodného prostredia, ktoré vlastne malo úplne iné výtvarné a vizuálne znaky. Takže pre mňa ten stret tých dvoch svetov bol veľmi zaujímavý a to som sa snažila vyjadriť aj v kostýmoch, či už dodržaním nejakých dobových pravidiel, ako chodili chudobní ľudia oblečení, ako chodili bohatí ľudia a takisto používaním nejakej úplne inej farebnosti, či už pre tie slúžky, ktoré boli anonymizované v tých slúžkovských čierno-bielých odevoch, v takej akési uniforme. A v opozite k tomu vlastne taká ako zdobnosť a farebnosť tých postav, ktoré patrili k rodine. A vlastne hlavne Teresy s jej matkou, tak to boli také najzaujímavejšie figúry pre kostýmy. To je pre mňa vzrušujúce, že sa tu stretnú rôzne národy práve. Veď to je úžasné na tom, že my sme žili takýto život, keď sme boli spolu Slováci, Maďari, Nemci, Rakúšania, Češi, že niekedy počuješ maďarčinu, slovenčinu, češtinu, ešte k tomu, že napríklad ja to hovorím nie po ako myslím slovensky a maďarsky, ale používam nitrianske nárečie. A do toho zmiešam tie nemecké výrazy, tie maďarské, takže to je práve úžasné, že sa toho nebáli autori to tam dať, lebo to je autentické. Snažíme sa zabudnúť, že to bol jedna krajina, kde ľudia sa hemlesili, lebo v podstate všetci sme žili spolu, ale niekde v podvedomí našom spoločenskom a kultúrnom to existuje, že napríklad moja stará mama chodila električkou do Viedne, hej, si nakúpiť, chodili tam do opery. A teraz vlastne cez Európsku úniu, ako keby sa ten priestor zase vracal. Tomuto rozumieme, že je to niečo, že tá stredná Európa je niečo, čo je uzavreté v našej histórii ako naše. Že ja teraz aj
to vidno, že keď ľudia z Bratislavy idú do Viedne, oni sa tam cítia doma. Stále máme pocit toho Maďarska, toho Poľska, že to v Českej republike ani nehovorím. Čiže máme taký ten pocit tej ukotvenosti v tom priestore. Toto je vaše kráľovstvo. Budeme tu teraz 4 dní v kuse. Kráľovná je Aňa, kuchárka Kristína prišla z Moravy a ona tu tomu vládne. Vy všetci ste hierarchicky pod ňou. Takže poďme na to a navrhujem, že dáme si skúšku, takúže v reálnom behu a potom si to spoločne pozrieme, aby ste vedeli, ako vás je vidieť, aby ste sa vlastne vedeli, ako vás vidíme my. Set. Akce. Stefane, chodí. No jenom film, Kristy. Už prišla tá mladá. To je naša Kristína. Kristína varí. Kristína, ty si najlepšia kuchárka. Prišla nám celé Prahe. Nezodávám. No a kedy prídi ku mne do komory? Zaspásujeme, nie? Nám by se, Stefan. Už se obudili. Jdeme? Že nejde. Myslím, že to, čo bolo pri tomto filme neopakovateľné, bolo, že sme sa takmer nepohli z jedného miesta. Že sme boli na zámku v Slatyňanoch a ak niekedy pôjdete na zámok Slatyňany, tak tá cesta k nemu je lemovaná rúžami. Práve v čase, keď sme tam nakrúcali, tak tie rúže kvitli. A vždy ráno, keď nás vysadil asistent réžie z auta, sme kráčali so skriptkou Nikol a sme si hovorili, že cestou medzi rúžami už nikdy na plac chodiť nebudeme. To bolo naozaj nádherné, deň čo deň prísť na plac. Tá cesta samotná stála za to. Ja som veľmi rada, že sa robí film s takouto tematikou, lebo síce je najmä o ženách, ale je zároveň o takých, by som povedala, zatrpnutých vzťahoch mužsko-ženských, alebo nielen mužsko-ženských. Keď som chystala tú knihu, tak pozerala som sa na to z toho ženského hľadiska, že ako vlastne tá žena je nejakým spôsobom až utláčaná, využívaná, ale keď sme sa rozprávali s Marianou o scenári, tak tam vlastne vyvstalo to, že tá patriarchálna spoločnosť má pravidlá nielen pre ženy, ktoré sú utláčajúce, ale aj pre mužov. Ja som si uvedomila, že tí muži boli zdánlivo tiež vlastne neslobodní a že by sa patrilo aj tým sa zaoberať, aj keď vyznievajú, ako že oni sú tí páni situácie, ale oni sú len vo vleku nejakého svojho predurčenia, nejakých očakávaní a plnia nejaké úlohy, nejaké role, ktoré im boli dané. Či už je to pán domu, ktorý sa potom ožení s niekým, koho v podstate ani nepozná alebo nemiluje, lebo tie zvyklosti sú také, celý život trávi s nejakou osobou, ktorú si ani neváži. A vlastne, že celá tá spoločnosť bola nesmierne taká obmedzená a neslobodná. Ten muž, keď mal nejaký problém, ako to napríklad vidíme vo filme, že tam je až výrazný ten problém, že niekto sa vráti s nejakým poststresovým traumatickým syndrómom z vojny a tam nie je nikto, komu by mohol povedať, že ale mne nie je dobré a ja potrebujem psychologickú pomoc, ako by to bolo trebárs dnes, že každý od neho očakáva, že sa s tým vyrovná, že akože sa vzmuží. A Akce. Zauberhafte Persönlichkeit. Resi, meine Tochter Resi. Resi, spiel was für Gustav. Milostivá stojí tu, opiera sa, pochopí, že milostivý počúva, takže vychováva a povie píliš uši a zaspieva, že je to, ako to má byť. Ja, Frühling ist wieder bald der Fleisch.
myslím, že s Marianou máme už tie schopnosti, že natočiť niečo štandardným spôsobom, akože tento skill už máme, ale vytvoriť nejakú pridanú hodnotu v tom diele, aby divák, keď si pozrie ten film, mal z neho aj nejaký hlbší zážitok, ktorý v ňom ostane, nejaká emócia, tak to je asi najťažšie dostať do toho každého záberu alebo do toho deja. Aby to malo nejakú pridanú hodnotu, to je asi najťažšie. Chcel som, aby ten film bol čo najviac autentický, aby sa tá kamera nepresadzovala, aby nebola samoučelná. Chcel som, aby sa divák čo najviac dokázal vcítiť do toho príbehu a aby tá kamera bola len nápomocná, možno pekná. Super, poďme na začiatok, ešte ideme skúšať, presne si povieme, kde kto je. A keď ju uväzuje, aby som potrebovala prsty vidieť. Niečo sa tam vymyslí. Toto, Lácko, vieš mi urobiť detail tohto? Áno. Môžeme tam hradnúť rukou, že som tam bola, že... Nicht atmen, habe ich gesagt. Aua, aua. Sei tiefer. Hier, der wird nur dich anschauen. Was ist? Bedank dich, Beanka. Film Slúžka je príbeh ženského sveta, v ktorom vládnu muži. To je hrozne dôležité, lebo tento element sa stále vyskytuje v mnohých krajinách a mnohých spoločnostiach a komunitách. Odkrývajú sa tam témy, ktoré si myslím, že stále sú súčasné a ja si myslím, že tento film otvorí mnohé diskusie. Na Slovensku ešte nevznikol film, kde by sme hovorili o extrémnej blízkosti dvoch rovnakých pohlaví a aj o blízkosti nielen duševnej, ale aj fyzickej. A v tom je tá Slúžka iná, možno, že aj preto ten jej to hľadanie si nejakého finančného zázemia nebolo úplne priamočiare a úplne jednoduché, preto lebo sme veľmi konzervatívnou spoločnosťou. Ja musím sa priznať, že až keď bola premiéra, sme si asi obidve s Marianou uvedomili, že toto je prvý slovenský lesbický film. Ja vôbec som to tak nevnímala. A aj Mariana to pekne povedala na našej svetovej premiére, ktorú sme mali v Talíne, a že my sme nerobili film o nejakej téme, my sme robili film o láske. Ja som sa veľmi zaoberala tou psychológiou Slúžky. Všetko, čo som si načítala, tak nás smerovalo k tomu, že tieto dievčatá, ktoré väčšinou boli naozaj z veľmi ťažkých rodinných pomerov, často nemanželské, boli poslané preč, lebo sa ich chceli zbaviť, boli v tej domácnosti aj využívané, často aj tým pánmi domu alebo tými mladými pánmi, tak mali veľmi potlačenú tú sexualitu a veľmi zvláštne sa prejavovala. Asi si zažili všeličo. A keď môj otec prišiel s tým, že ako vyjadri vlastne tú nemožnosť, to naplnenia tej lásky, lebo my sme potrebovali postavu, ktorej sa tá láska nikdy nenaplní a ona v podstate je s tým šťastná, že nepotrebuje teraz, no dobre, a teraz musíme sa vziať do roka a keď sa nevezmeme, tak ja odídem, lebo mne to nestojí za to. Hej, to je úplne iný koncept, čo sme my potrebovali. Nemám pocit žiadneho rozdelenia spoločnosti v tejto otázke, ani žiadnej kontroverzie. Skrátka, ľudia sú láskaví a chápu to, že chápu lásku. Mám pocit, že tuto išli do kina a pochopili to, že tam to je láska. To je skrátka film o láske. Láska, ktorá sa z nejakých dôvodov nenaplnila. To rezonuje v každom z nás. Keď spoznám nejakého herca, s ktorým sa mi dobre pracuje a ten herec je vnímavý, je príjemný, dobre sa s ním robí, má disciplínu a talent, tak mám potom
tendencie ho použiť aj v ďalších projektoch a tak to bolo aj pri Slúžke, že som si Danu Dropovú vybrala na základe spolupráce na filme Svíňa. Měla jsem pocit, že jako hned jsme si sedli, že ještě předtím, než vůbec jsme šli zkoušet tu scénu jednu, která byla jako ta castingová, tak jsme se dali do řeči a povídali jsme si a vlastně jsme se smáli a bylo to jako strašně super, takže jsem byla pak hrozně ráda, že to vyšlo, protože jsem si říkala, že vlastně ten jejich vztah v tom filmu, té Rézy a té Anky je tak podstatný, že by to nešlo tak, abychom si jako my dvě nerozuměli, že by to tam prostě bylo hrozně vidět. Na konci som sa spýtala Dany, že kto je tá jej Rézy. Takže Dana si vybrala svoju Rézy. Ja som typ herečky, že musím, keď ma niečo napadne, tak ja to musím zo seba dostať von, hej, musím to povedať a čo už si ten režisér s tým urobí, to mi je jedno, len proste skrátka musím to dostať zo seba von. A páči sa mi, že vníma to, čo hovorím a že dokážeme s tým pracovať. Takže to je pre mňa ako pre herečku dôležité. Ja by som totiž strašne rada... Zuzka, povedz. Hej, môžem, ja to len do seba potrebujem dostať. Ona je úplne iná. Ona je úplne iná ako my tu všetci. Že ja strašne rada by som k nej takto prišla, takto je chytila tú tváričku peknú. Nie. Mariana je veľmi razantná v niečom a priama, čo som sa možno trošičku obávala, ale zároveň mi to akoby prinášalo taký dojem istoty, čo sa mi neskôr potvrdilo a som za to veľmi vďačná. Stop! Mala som veľký stres z toho, že zároveň som bola veľmi vďačná za to, že mi Mariana vložila takú dôveru v tom, že mi dala takúto postavu, za čo som cítila veľkú zodpovednosť a o to väčší stres a rešpekt pred tým, že toto idem natáčať. A nevedela som, či budem schopná zodpovedať alebo to naplniť všetky tie očakávania, ktoré sú na mňa kladené a aké sú tie očakávania. Keď mi prepadli nejaké takéto obavy počas natáčania, počas tých prvých dní, tak za mnou Mariana prišla, povedala mi, čo mi povedala a cítila som naozaj reálny záujem o nás a to, že na nás záleží, aby sme sa cítili dobre a príjemne počas toho natáčania v tých daných obrazoch. Toto je strašne kostrbaté. Toto není dobre, chlapci, čo ste tam robili. Vy mi tam len potom vbehnete, dobre? Nebehajte tam hore dole. Stále pani dá mi niečo jesť. Slúžky sa musia hýbať. A vy musíte čakať pri kamere a musím s vami vojsť. Dobre? Okay. Tak dáme si to ešte raz. Kristína. Anka. Stop! Ďakujem, krásna, dajme ešte jednu. Karle, lásko, poď. Otvoríš dvere. Vo finále si nemyslím, že je to len ženský film a že naň budú chodiť ženy, ale myslím si, že to osloví aj tú mužskú komunitu. V zmysle toho, že vytiahnuť príbeh, ktorý je z 20. rokov 20. storočia a všetky tie spoločenské veci len teraz už nie medzi koňmi, kočmi a vozmi, ale medzi mrakodrapmi, električkami a mobilmi sa odohráva ten istý. Nič sa nezmenilo, iba prostredie.
Pre mňa je vlastne to, čo dáva zmysel tým filmom, tak to je divák. Že nie všetci to tak cítia, niektorým režisérom je divák jedno, že na tom nezáleží, mne na tom záleží veľmi. Aby ten film pre niekoho niečo znamenal, aby spravil ľuďom radosť. Radosti je strašne málo. A keď ten môj urobí niekomu krásnu chvíľu, tak potom som za to vďačná. Potom to malo zmysel.